Tak, ahojte. Dúfam, že ste sa zobudili po tom prvom slote prednášok. A ja som Alex, študujem na Prírodovedeckej fakulte, študujem tam medicinálnu chemii. A dneska som sa rozhodla vám spraviť prednášku o X-menoch v reálnom živote, pretože som tak nejak zistila, že fakt ako je to možné, aby ľudia mali super schopnosti a prišlo mi to tak hrozne cool, že som to nejak ako spracovala do tohto konceptu. Takže, aby sme to tak nejak zoberali fakt ako z diaľky, toto je človek. Vyzerá ako človek. A takto, ľudia majú nejaké orgány, toto je napríklad koža, ako orgán. A tie orgány majú nejaké tkanivá. To je pekný histologický obrázok práve kožného tkaniva. A potom v tých tkanivách máme nejaké bunky. Okrem toho, že sú tam nejaké mitochondrie a ostatné veci, tak tam je jadro. A v tom jadre sa uchováva práve genetická informácia, o ktorej sa dneska budeme baviť. Uchováva sa tým spôsobom, že máme nejaké chromozómy, tie sú z nejakých nukleozómov a práve z tej navinuté DNA. A tam sa nachádza dôležitá vec, a to je práve ten gen. By som mohla... Má tu laser? Dobre. Tak tu máme ten gen. Ten gen je vlastne nejaká sekvencia práve z tej DNA, ktorá koduje nejaký proteín väčšinou. A veľa, akoby súbor všetkých génov v našom tele sa nazýva genóm. Poďme ďalej. Čo je to teda tá mutácia? Mutácia je vlastne nejaká náhla zmena toho genotypu. Čiže sa niečo akoby stane v tom géne, ktoré má potom nejaké následky. Ja som ich rozdelila do 4 kategórií, ktoré mi prídu nejakým spôsobom logické. A to sú škodlivé, neutrálne, prospešné a evolučné. Škodlivé, to asi všetci si viete predstaviť, že proste máme nejaký ako... Niečo sa pokazí v tom géne a potom to nefunguje tak, ako má. A funguje to zle. Napríklad čo je Downov syndrom ako príklad. Neutrálne by som povedala, že sú práve tie mutácie, ktoré akoby sa stanú, niečo ovplyvnia, ale akoby neovplyvnia nás ani negatívne, ani pozitívne. Ako napríklad to, či máte modré alebo hnedé oči. Nejak ako... Vás to ako relatívne neovplyvňuje. Potom máme prospešné, o tých sa budeme baviť práve dneska. A tam som zaradila všetky, ktoré akoby nám dávajú nejakú výhodu nad ostatnými. A potom evolučné, tie sa dajú akoby zaradiť medzi tie 3, ale ja ich mám akoby zvlášť, pretože mi to príde skôr akoby taký ako logický krok toho ľudstva dopredu a nejaké prispôsobovanie sa jeho prostredí a tam, kde žije. Dobre, prečo sa vôbec ako tie mutácie dejú? Máme nejaké exogénne faktory a ak ste tu boli pred 2 rokmi na mojej prednáške o radiobiológii, tak tam sme si rozoberali práve tie exogénne faktory a to sú napríklad nejaká radiácia a ja neviem, toxíny v prostredí a podobne. Takže proste vyslovene všetko, čo je akoby vonku a nejakým spôsobom to ovplyvňuje nás. No a potom tu máme tie endogénne faktory a to je to, že vlastne sú akoby vnútorné a endogénne faktory sú vlastne tie, že proste telo sa samo nejakým spôsobom sa tam niečo pokazí alebo sa nejak rozhodne a zmení daný nukleotid. Teraz nefunguje mi ten... Dobre. Takže v tom DNA máme nejaké bázy. Tuto hore vidíte, ako majú vyzerať normálne. A práve s tými endogénnymi zmenami sa občas stane, že sa akoby zmenia. A práve napríklad tou deamináciou, tým pádom tuto máme NH2 skupinu a tá NH2 skupina sa zmení na kyslík. A tým pádom z cytozínu sa stane uracil. A je to už zase akoby iná báza a inak sa potom páruje a podobne. Tu máme ďalšie príklady. Napríklad sa môže oxidovať, metylovať a podobne. Takže proste ono to väčšinou býva napríklad vplyvom voľných radikálov v tele alebo toho peroxidu vodíka a podobne. Ideme ďalej. No. I miss the part where there's my problem. Takže akoby, teraz vám vysvetlím, prečo je to vôbec problém, že zrazu nám pribudne proste metylová skupina na tej bázi a proste čo je to vôbec zač. Takže, asi to všetci poznáte zo strednej školy. Máme proste nejakú DNA, je to dvojšrobovica a na jednej tej strane máme takto proste poradie tých nukleotidov. A tie nukleotidy sa na tej druhej strane
spárujú s ďalšími bázami. A takže tymín sa páruje s adenínom a guanín s cytozínom. Klasika. A teraz, to, ako sú poskladané vedľa seba, tak má nejaký zmysel. Ten zmysel je práve buď toto kolečko, alebo tabuľka, to je jedno, čo preferujete. Proste, ako mám, ja vám to možno nakreslím. Ako máte tu DNA, tak takto mám tie bázy a mám, čo viem, A, T, C a podobne. A každý tento akoby triplet, vedľa toho, ako sú tie bázy naskladané, kóduje nejakú aminokyselinu. Tie aminokyseliny sú potom dôležité práve pri proteínoch. A tak. Dobre, idem ďalej. Tu máte, tu som vám dala tie aminokyseliny. Vidíte, že tu máme, každá má svoj dlhý názov, svoj krátky názov, ešte k tomu značku. Sú nejak akoby tiež logicky rozdelené, nejaké pozitívne nabité, negatívne nabité a podobne, polárne, nepolárne a tak. No a sú dôležité práve pri tvorbe toho proteínu. Ospravedlňujem sa, nenašla som nejaký pekný obrázok protosyntézy, ktorý by bol po česky alebo po slovensky alebo tak, takže tam mám nejakú francúzštinu. Ale pointa je, mám proste tu DNA, je zašrobovaná, je v tej bunke. A teraz jak z toho spravím proteín? V tom jadre sa akoby prepíše časť, alebo práve ten gen, alebo tá sekvencia toho DNA do messengerovej RNA. Takže nie je to také, že priamo proste mám ten ribozóm, nasadím mi na DNA a robí toto. Je tam nejaký akoby posol, ktorý to prepíše. A potom sa to akoby prekladá práve do toho proteínu. A teraz, mám vždycky nejaký štart kodón, to je tá kombinácia AUG, takže adenín, uracyl, guanín. A tá koduje práve metionín. Ten metionín potom väčšinou sa akoby odpadne, lebo, neviem, proste tam nebýva. A takže on vlastne ten ribozóm chytí si tú mRNA a začne ju čítať. Ako náhle nájde AUG, tak začne proste robiť ten, oni nám tu vždy hovoria ako řetízek proste, tých aminokyselín a potom sa ďalej upravujú a tak. A proste výsledkom je proteín. A končí to vlastne vtedy, keď ten ribozóm nájde UAA kombináciu. Alebo, keď sa pozrieme sem, tak je to buď UAA, UAG alebo UGA. To sú kombinácie na stop kodón. No. Dobre. A jak sa to teda vôbec môže posrať? Takže, máme dva typy mutácií. A to je substitučná mutácia alebo bodová mutácia. Máme tu teda nejakú vetu. Môžete si predstaviť, že sa skladá akoby, že tie slovíčka sú kodóny a tá veta nejakým spôsobom dáva zmysel. Hej, proste máme nejakú mačku, ktorá je potkaná, chápeme, čo nám autor chcel povedať tou vetou. A teraz, keď sa stane, že sa jedna báza vymení za inú, tak tá veta nabere úplne iný rozmer. Ak nie je úplne iný, stále mačka niečo zjedla, ale akoby už zjedla nejakú inú vec. Takže môže to byť problém. Ono to nemusí byť vždycky problém, pretože keď sa pozriete na tú tabuľku zasa, to musím preklikať, tak napríklad pre prolín máme niekoľko akoby kódov. Takže keď by sa mi túto uracyl vymenil za cytozín, tak sa mi proste nič nestane, stále mi to kóduje ten prolín a akoby v pohode. Ale ako náhle by sa mi zmenilo napríklad túto cytozín za arginín, tak už tam bude mať histidín. A už je to proste iný proteín. Má iné vlastnosti a podobne. Dobre, tak sa vrátim naspäť. Ono sa to môže udiať aj pri napríklad samotnej replikácii DNA. Je to neskutočne úžasný proces, pretože v každej jednej bunke máte tak 3 miliardy párov báz. Je to hrozne moc a ten, ktorý akoby enzym, ktorý to replikuje, sa volá DNA polymeráza. A DNA polymeráza je tak strašne super enzym, pretože proste ona má takú obrovskú vzorku tých báz a všetkého a ona väčšinou proste chyby nerobí. A keď nájde chybu, tak ju väčšinou opraví. Ale proste ako chybička sa občas stane. Ona tiež nie je neumilná, má fakt ako veľa roboty a tak, takže sa občas stane toto. A potom je to proste problém. Ďalšia vec, akoby ďalšia mutácia, ktorá mi príde oveľa horšia,
je práve rámcová mutácia. A prečo je to oveľa horšie, je jednoduché. Rámcová mutácia má tiež dva prípady a buď pridá písmenko a tým pádom tá veta už absolútne nedáva zmysel. Tým pádom proste, keď sa to sa niekde na začiatku, tak buď sa ten proteín nespraví, alebo sa spraví úplne inak a je úplne zlý. Alebo druhý prípad je ten, že sa práve ako vymaže písmenko a v podstate som na tom istom výsledku, basically. Takže to sú dva veľké ako prípady a príde mi fakt tá rámcová mutácia oveľa horšia, pretože mení úplne celý ten proteín. A už dosť teórie a idem vám rozprávať o tom, prečo ste všetci prišli a pozrieme sa na tie prospešné mutácie, ktoré sú hrozne cool. Takže začnem super rýchlosťou. Kto ste videli X-menu, tak viete, že to je Quicksilver. A Quicksilver je proste strašne rýchly. A o tom sa ideme baviť, pretože prečo si myslíte, že Usain Bolt je tak sakra rýchly? Áno, veľa trénuje, predpokladám. A fakt sa o seba stará. Ale bola u neho nájdená práve mutácia a celkovo u jamajských atlétov sa väčšinou akoby táto mutácia vyskytuje. A je to mutácia, nazvala som to speed gene, a je to mutácia v géne ACTN3. ACTN3 gén práve akoby kóduje alfa-aktinín 3. Je to proteín. Aby sme si ho nejak lokalizovali, tak tu máte proste tú koľ, tam máte sval a sval sa skladá z niekoľkých vecí, až sa dostanete na myofibril a tam je nejaká sarkomera. Sarkomera vlastne je zodpovedná za kontrakciu toho svalu. Ono to funguje nejakým spôsobom tak, že takto to ako máte prepletené a ako náhle tam príde nejaký akčný potenciál, nejak sa aktivuje ten sval, tak sa to akoby tak ako zomkne. A vlastne sa zaseknú do seba. Sú tam nejaké ako, je tam aktín a myozín a oni po sebe tak akoby chodia a skrátia ten celý sval. No a ten aktín sa práve nachádza tuto v tej Z-ovej, nechcem povedať line, proste v tom Z-disku a je to presne tuto. A je zodpovedný vlastne za nejaké ako rýchle svalové kontrakcie. Takže keď ste šprinter, tak to je presne to, čo chcete. Aby keď vyrazíte, tak sa tie svaly čo najrýchlejšie akoby skontrahovali a môžete bežať. Práve preto rozlišujeme akoby tri rôzne polymorfizmy toho génu a máme RR, RX a XX. R je akoby funkčná alela a X je nefunkčná alela. Je fakt dobré, sú ľudia, ktorí majú aj tie nefunkčné alely a sú vrcholoví športovci. Hneď si vysvetlíme prečo. Mám tu na tomto obrázku. Takže tí šprintéri potrebujú, aby sa tie svaly kontrahovali strašne rýchlo, takže majú viacej práve tej RR mutácie a tým pádom majú viacej toho aktinínu. Ale keď sú napríklad ľudia, ktorí behajú maratón, tak potrebujú práve, aby sa tie svaly akoby kontrahovali pomalšie, ale vydržali sa kontrahovať dlhší čas. Tým pádom majú viacej práve tej XX a tých XLL. Tuto môžete sa nejak zaradiť do tejto škály. My sme pravdepodobne niekde akoby v tom strede. Kto viacej športuje, môže byť buď na jednu alebo na druhú stranu. To N-ko je iba počet ľudí, na ktorých akoby robili ten výskum. Takže tak. Takže jde být dobrý buď v maratonu, anebo v... Jo, basically. Akoby predpokladám, že keď si vrcholový šprinter, tak ako asi odbehneš viacej než normálny človek, ale lebo máš nejako zase výdrž a si nejako zvyknutý na ten pohyb, ale no, si viacej prispôsobený práve na tie krátke, rýchle vzdialenosti, než na to, aby si teraz bežal dlho. Dobre. Potom tu máme super strength. Neviem, či ste videli Herkula. Herkules bol poloboh a bol hrozne silný. Zdvíhal, neviem, koče a podobné veci. A bol proste strašne cool, strašne silný a všetci ho mali radi. A čo spája Herkula a tohto býka? Neviem, či ste tento obrázok niekedy videli. Toto je Belgian Blue bík. A tieto bíky sa chovajú presne kvôli tomuto. Proste ich mäso neobsahuje skoro žiadny tuk. Fakt ako, jednak ho máte hrozne moc z toho býka, ako, sorry. A druhák proste neobsahuje skoro žiadny tuk. Tie stejky sú samozrejme hrozne drahé. Asi prečo. A čo spája práve Herkula a tohto býka je
myostatinová deficiencia, alebo proste nedostatok myostatinu. Je to práve proste MSTN je ten gen, ktorý kóduje proteín myostatin. Myostatin máme každý a je to vlastne proteín, ktorý reguluje tvorbu svalovej hmoty. Takže aby sa nestalo, že zrazu proste ste hrozne nasvalení, tak ten myostatin to trošku ako reguluje, aby ste mali dostatok svalov na to, ako úmerne k vašej postave. Ale existuje práve tento polymorfizmus K153 a je to, aby som vám preložila, čo to vôbec znamená, tak na 153. mieste toho génu sa vymení lizín za arginín. Toto znamená. Čiže je to taká tá bodová mutácia, o ktorej sme sa bavili. A vlastne funguje to ako práve tá genetická brzda v tvorbe myostatinu. Logicky proste mám niečo, čo mi reguluje ten rast. Keď to nemám, tak ten rast je totálne neregulovaný. Zároveň, akoby, keď hovorím o nejakom neregulovanom raste určitého typu buniek, áno, môže sa vyskytnúť rakovina u týchto ľudí ako častejšie. Alebo dokonca svalová stuhlosť a podobne. Táto akoby, keď ten človek má menej toho myostatinu, tak sa označuje ako myostatin-related muscle hypertrophy. Takže proste nejaká hypertrofia spojená s nedostatkom toho myostatinu. A fakt takí ľudia existujú. Neviem, či ste niekedy videli tieto obrázky. To sú proste hrozne nasvalené deti. Prisahám, že to není Photoshop alebo niečo. Tí ľudia fakt existujú. A proste majú nedostatok myostatinu. A jediná vec, ktorá reguluje to, koľko majú tie deti svalov, je ich telesná konštrukcia. Tá proste kostra im nedokáže ako dovoliť mať toho viacej. Takže to je maximum a jak budú rásť, tak toho budú mať ešte viacej. No, myslím, že ne. Dobrý steak. Ale jako steak bez tuku musí být úplně odporný, jakože... No to ne, když je dobře udělaný, prostě, tak věřím, že to... Jako tuk je to, co, jako obzvlášť u hověziny, tuk je to, co tomu dává chuť, jako... Jako steak, ten steak bez tuku je možná dobrý na dietu, ale jinak to bude odporný. Že pak někde zkusit. Jo. A nemá to nějaký vývojový vaj. Tohle přece hrozně moc jako... Samozrejme, že je to problém. No je to proste problém. Vieš, že neviem, ale podľa mňa málo, no. No je to proste problém, lebo to máš toho fakt ako hodne, no. Jo. Podľa mňa tak 12. Dobre, možno menej. Míň než 12 určite. No. Co maj? Dobre, idem dál. Keď ste sa pokochali. Potom tu mám tento obrázok, mám Unbreakable. Neviem, či ste videli najnovšieho Deadpoola, ale vedľa Deadpoola vidíte kostru Wolverina. A Wolverine má kosti z kovu. Je to nejaký vymyslený kov, neviem, či nejaký adamantinium alebo niečo také. A je to hrozne cool, lebo proste máte kosti, ktoré sa akože nedokážu zlomiť. A viete si, to by som tiež chcel. A áno, existuje na to mutácia. Máme nejaký ako dense bones gene, je to LRP5 gen. Keď to ako preložím, ktorý proteín kóduje, tak je to nejaký proste proteín spojený s receptorom pre LDL, čo je proste cholesterol. No, ale v podstate tento gen reguluje hustotu a silu kostí. On ho nereguluje vždycky dobre. Niekedy ho začne regulovať zle a tak vzniká osteoporóza napríklad. Ale keď ho začne regulovať akoby touto mutáciou, kde sa glicín na 171. mieste vymení za valín, tak vlastne dochádza k zvýšeniu mineralizácií kostí. Tým pádom tie kosti sú tvrdšie, sú hrubšie a máme akoby nižšiu úrazovosť pre toho človeka. Pretože bol nejaký prípad, samozrejme v Amerike, kde bola nejaká hrozne veľká ako dopravná nehoda a týpek sa proste postavil a na vlastný z nej odkráčal preč. A potom sa zistilo, že má presne akoby mutáciu tohto génu a majú tú mutáciu vo všetci v jeho rodine. Dokonca jeho 93-ročný dedo si v živote nič nezlomil. Takže cením. Samozrejme to ale prichádza aj trošku akoby s nejakými nevýhodami. To, že máme fakt ako hrubé, veľké kosti, nie je úplne najlepšie. Hlavne kvôli tomu, že môže dojsť k neuropatiám a k nejakým spôsobom k ohluchnutiu.
Protože ty kosti nemáme iba akoby v rukách, nohách, máme ich prostě maličké kostičky v uchu, v ústach a podobně. Právě v ústech vznikají potom kostné výrazky v ústnej dutině. A ta neuropatie je způsobená tím, že má prostě velkou ťažkou kost a ta může zatlačit na nějaký nerv a vyradit ho úplně jako z provozu. A trošku trigger warning, ak sa neradi pozeráte ľuďom do pusy, tak si teraz nepozerajte. To sú tie kostné výrastky práve. Sú také ako, nechcem povedať cucky, ale prostě... To je fakt jako kost. Je to kost. Neřeší, no. Ako, neviem, ako, ja by som si to asi nenechala vyrezať, neviem, asi by to fakt bolelo. No, i tak. Čo mám, keď mi ťahajú zub, tak to není príjemné, takže tak. Dobre. Ideme na pain insensitivity. To je Terminátor. Terminátor nič necítil. A ja som, keď som bola malá, tak mi to prišlo hrozne cool, že tá bolesť je fakt ako bolí, to proste to nepríjemné, tak nechcem proste, aby som mala bolesť. A fakt takí ľudia existujú. Máme gen, je to SCN9A. Je to gen, ktorý koduje nejakú podjednotku sodíkovo-napäťového prostě napäťovo-riedeného kanála pre sodík. A ten kanál vlastne funguje na prenos, akoby, rozmýšľam, z ktorej strany vám to vysvetlím. Prostě tuto, vidíte na tom obrázku, máme neuron, tuto dole. A ten neuron funguje tak, že dojde nějaký akčný potenciál. Ten napäťovo otvorí právě ty sodné kanálky. Ten sodík dojde donútra a nějakým způsobem ten receptor alebo ten neuron potom na to reaguje. Velmi, velmi zjednodušeně. A táto mutácia právě funguje na tom princípe, že je tam ta jedna podjednotka sa zle akoby vytvorí a tým pádom sa zablokuje celý ten kanál. Tým pádom do toho akoby neprichádza sodík do toho receptoru. Tým pádom akoby tu bolesť človek necíti. Takže tak. Ďalší problém, ktorý s týmto celým ako funguje. Inak toto na obrázku je tá alfa podjednotka. No a problém s týmto je, že je to sice hrozne cool necítiť bolesť, ale človek sa na tej bolesti učí. A neviem, či ste niekedy sa snažili zistiť, či vám už akoby hreje platnička. A ja som sa to napríklad raz snažila zistiť. A tak som dala ruku na tú platičku a fakt to bolelo. A bolo to ešte viac, lebo to bolo cez skúškové. A potrebovala som sa učiť a tá ruka fakt hrozne bolela celý večer. Takže tak. Mala som ju takto v lade celý čas a snažila sa, mechaniku som sa učila. No, takže proste, tam som sa naučila, že sa proste vždycky treba iba priložiť tú ruku. Áno, viem, že som to mala naučiť v 5 rokoch, ale nevadí. Ideme ďalej. Potom tu mám tento hrozne, neviem, či ste videli Inside Out. Je to film, respektíve rozprávka o jednej slečne, ktorá má v hlave emócie a je to príbeh práve o tých emóciách. Má tam, myslím, v prvom dieli je iba 5, je tam práve radosť, teda joy, smútok, nechutenstvo, strach a hnev. Jo. A inak je zaujímavé, že v tej rozprávke je jediná kladná prostě emócia táto zo všetkých 5. No a je to založené na tom, respektíve fakt existujú ľudia, ktorí sú celý čas šťastní, sú happy a popravde tiež necítia bolesť, o tom povieme. A je to spôsobené presne týmto génom. FAAH gen je gen, ktorý kóduje prostě hydrolázu, ktorá akoby rozkladá ananamid. Máte ho tuto na obrázku. A on sa prezýva ako bliss molecule. Je to bliss molecule, protože je to endokannabinoid a sa dá na kanabinoidné receptory. A keď tam je, tak sme happy, prostě reguluje našu náladu, znižuje úzkosti a tak. Je to všetko úplně super krásné, úžasné, keď ho tam máme. Ale potom tam máme tu hydrolázu, která je svině a prostě ho rozbije a je tak jako ne. No a potom máme, teda existuje mutácia, je totiž bodová, mení se tam fakt jako jeden nukleotid, která právě znižuje funkciu tej hydrolázy. A teraz, keď nemám niečo, čo by mi rozbíjalo ten ananamid,
tak ho tam budem mať a budem viacej happy. A súvisí to aj s tým, že tí ľudia väčšinou cítia menej bolesti, pretože sa tam akoby vyskytuje aj FAAH out. Je to pseudogen, ktorý akoby nekóduje priamo nejaký proteín, ale môže ovplyvniť nejaký ako vývoj iného proteínu. A ten práve je zodpovedný za nejakú akoby zmenenú interpretáciu tých bolestivých podnetov do mozgu. Takže je to fakt super. A vravíte si, to by bolo super, keby si to proste môžem kúpiť a budem šťastný celý život. Asi by to stalo veľa peňazí, ale napríklad, ak poznáte CBD, či oleje, alebo proste jointy, alebo podobne, tak CBDčko práve inhibuje tú hydrolázu. Tým pádom zvyšuje, okrem toho, že sám nejak tako nasledané kanabinoidné receptory, tak práve zvyšuje akoby koncentráciu aj tohto endokanabinoidu. Takže ste tak ako overall viacej happy. Idem dál. Potom tu mám somnonulenciu, čo je vymyslené slovo od chatu GPT, ale hrozne sa mi páčilo. Pretože somnus by mal byť ako spánok z latiny a nulencia je proste žiadny z latiny. Takže je to proste vymyslené slovo, ale strašne pekné. A ide o nejaký akoby stav, kedy človek nepotrebuje spať na to, aby fungoval. Čo je ako hrozne výhodné napríklad. Mám tu fotku, všetko tu videl Twilight, ale proste máme tu jednu z hlavných postav Edwarda, ktorý okrem toho, že mal pravdepodobne porfíriu, tak porfíria je vec, kedy máte málo hemoglobínu a tí ľudia sú proste hrozne bledí. Nemôžu na slnko, lebo majú tenkú pokožku a musia jesť veľa mäsa, ideálne krvavého, pretože majú málo železa. I see the pattern. A zároveň teda nemusel spať a furt takto sa pozeral na tú Belu v noci, aby to hrozne creepovalo. Existuje fakt gen, ktorý nejakým spôsobom ovplyvňuje cirkadiánne rytmy, ako človeka, a ten človek potrebuje spať menej. Je to konkrétne DEC2, alebo tu má dlhý názov, neviem, zbytočne mi to príde, pretože majú dva názvy, a inhibuje transkripciu orexínu. Orexín je vlastne akoby ten gen, normálne inhibuje ten orexín a keď tam máme tú mutáciu, tak vlastne tam nemá zase čo inhibovať, to je tá istá situácia ako s tým myostatínom. A ten orexín je proteín, ktorý akoby reguluje tú bdelosť, práve tie cirkadiánne rytmy, takže takto proste cez deň, keď svieti slniečko, všetko je super, tak máte toho orexínu viacej ako práve v noci, kedy sa ho prirodzene akoby produkuje menej, aby ste sa vyspali. A je za to zodpovedná práve mutácia P384R, čo by mal byť, myslím, prolín za arginín a vlastne zvyšuje práve produkciu toho orexínu. A vy si teraz vravíte, čo keby existoval nejaká vec, že by som si dal ten orexín a nemusel si kupovať kávu. Ne, je to clickbait. Není tam nič, čo súvisí s tým orexínom. Je tam iba aminokyselina lysín a to je tak všetko. Je tam nejaké je tam vitamín B12. Takže, áno, ultimátny skem. Jo. Ale popravde toto sa predáva ako doplnok stravy, keď ľudia nemajú apetít, pretože orexín miesto toho, akoby, okrem toho, že reguluje tú bdelosť, tak ovplyvňuje aj práve apetít, takže ľudia, ktorí majú akoby, problém s jedlom, anorektici, tak väčšinou akoby asi tak. Ideme na super imunitu. Toto je tiež AI-generated obrázok. Je to Kapitán Amerika, ktorý bojuje proti covidu. A nebolo by to krásne, keby každý z nás proste úplne imúnny voči všetkým chorobám. Proste ten život by bol tak úžasný, proste museli by sme ležať v posteli. No aj keď. Vybrala som dva typy. A to je rezistencia na HIV, alebo na proste proti AIDS chorobe. Takto, keď príde HIV vírus z vášho tela, tak sa tam musí nejak akoby uchytiť a musí sa nejak začať ako fungovať. HIV vírus napáda biele krvinky
A biele krvinky majú nejaké akoby tiež receptory na sebe, tuto to vidno. Máme nejako CD4, CCR5, to je presne ten gen, ten chemokinínový receptor typu 5. A tam práve, tu máme ten HIV vírus. A tie CD4 si ho akoby chytia, pritiahnu a potom nasadajú na ten CCR5, ktorý funguje ako také dvere do bunky. A potom akoby ho prichytia tie CCR5 a dovolia mu, akoby oni majú zase ešte dva také ako proteíny na sebe, akoby zapustiť korene a potom jeho akoby membrána splynie s tou akoby našou bunečnou membránou a tým pádom tá kapsida, ktorá obsahuje akoby DNA toho vírusu, sa vpustí akoby do našej bunky a potom sa tak množí, lebo si začne tvoriť vlastné proteíny a podobne. No a je možné byť imúnny voči tomuto ochoreniu tak, že bude mať mutáciu práve tej CCR5. A táto mutácia je zaujímavá v tom, že je to delečná mutácia. To je tá rámcová, o ktorej sme sa bavili. Väčšinou sú bodové a táto je fakt ako... Tá mi prišla cool. No a takže tak. Takže napríklad sa tu teraz snaží ako presadiť ako liečba práve AIDS prevencie, pretože akoby to, že tá bunka, tá biela krvinka nemá tú CCR5, nemalo by ju to nejak ako extra ovplyvniť, tým pádom akoby by bolo super, keby sme sa zbavili aspoň jednej ako choroby z tých všetkých, ktoré nás postihujú. Ďalej tu mám rezistenciu na maláriu. Malária je v podstate nejaká ako parazitická choroba. Asi sa s ňou každý stretli. A dokážeme jej byť tiež rezistentní, pretože tá malária, ona hlavne napadá červené krvinky, tie erytrocity, ktoré akoby pod tým povrchom obsahujú aktín, ktorý je akoby napojený na adhezínové vlákna. A tá malária chce ten adhezín. Takže ona príde, nasadne ten aktín, zoberie si zásoby adhezínu a takto proste rozpára tú bunku. A potom máme chorobu, ktorá je tiež spôsobená mutáciou akoby v géne pre ten hemoglobín a je to práve srpkovitá anémia. Srpkovitá anémia robí z takýchto pekných akoby diskov také ako srpky a je to problém akoby overall, pretože sa môže akoby takto nakumulovať, môžu vznikať infarkty a podobne. Takže akoby príjemná choroba to není, ale je tam bonus, že ste imúnni voči malárii. Pretože pri tej srpkovitej adémii tie erytrocity akoby majú ten aktín, ale ten aktín je odpojený od adhezínu. Tým pádom akoby nemôže sa napojiť na ten zdroj adhezínu tá malária a nemôže sa akoby rozpárať tú bunku. Takže toľko asi k tomu. Idem dál. Jo, a to mám hrozne pekný obrázok, ktorý som našla, pretože tam je pekne vidno tá mutácia, ktorou vzniká tá srpkovitá anémia. A to, že tuto sa mi vymení adenín za tymín, tým pádom je to opačne, tým pádom sa to zle preloží do tej messengerovej RNA a namiesto proste kyseliny glutámovej mám valín. Kyselina glutámová je záporne nabitá, valín je myslím hydrofóbny. Zrazu má ten proteín iné vlastnosti a je inak poskladaný. Takže toto tam hrozne pekne vidno. Dál. Super flexibilita. To je tiež, neviem, čo ste vedeli, úžasne ako je tá elastička. Ona dokázala proste vrhnúť ruku a natiahnuť si ju na druhú stranu, neviem, miestnosti a podobne. Alebo zo seba spravila loď a podobne. Celkom cool ako feature. Toto človeka tiež predpokladám poznáte. Je to Henry Houdini a typek proste bol čarodejník alebo kúzelník a ako miloval sa zaviazať a potom sa z toho dostávať. Neviem, či to bol nejaký fetiš, ale proste. A tento človek, čo ho spája s touto typkou, je práve tá elasticita. Pravdepodobne Henry Houdini mal Ehlers-Danlosov syndrom. Ja som to nevypisovala celé, pretože tie mutácie, proste, ktoré sú spájané s týmto syndromom, sú v každom jednom proste géne, ktorý nejakým spôsobom ovplyvňuje kolagén. A
v podstate títo ľudia sú vyznačovaní tým, že majú fakt ako... Ja to tam možno mám. No je to proste dedičné choroba a je práve spojená s poruchou toho kolagenu. Hrozne sa mi páčilo, keď som našla, jak sa lieči táto choroba. Pretože najmodernejšia, najúžasnejšia liečba, ktorá na tento syndrom akoby je vitamín C. Proste... Dík. Fixed. No, takže v podstate, čo tí ľudia majú, je akoby naťahovacia koža, úplne hyperflexibilita, vedia si dať ruku neviem kam. Majú hypermobilný jazyk. Inak, keď si viete akoby sa dotknúť jazykom nosa, tak pravdepodobne máte nejakú túto mutáciu. Feel free to skúšať to. No, ale zároveň to samozrejme prichádza s nejakými akoby problémami, ako skolióza, artritída. Keď máte hypermobilný klb, tak väčšinou sa dislokuje napríklad. Hezky. No. A potom napríklad, čo mi prišlo zaujímavé, je spontánny pneumotorax. Neviem, či viete, čo je pneumotorax, ale je to, keď napríklad vás niekto bodne do plúc, tak skolabuje polka plúca a musí fungovať iba jedna, je to problém. Áno, proste random mi splaskne plúca, aha, okej. Proste sa s niekým bavíte v hospode, zrazu, počkej, mám pneumotorax. Neviem si to predstaviť. A zároveň jazvy napríklad. Tak toto vyzerá. Tak toto vyzerá. A že vraj Billie Eilish by mala mať tiež akoby tento syndrom. Viem, že má Tourette syndrom, ale minimálne má hypermobilitu, že som tak dohľadala. To není složité. No, ja som videla ešte typka, ktorý proste si zobral ksicht a takto si ho natiahol. To by som už asi nedala. Dobre, ideme ďalej. Potom tu mám Slendermana. Neviem, prečo som to zahrnula ako super schopnosť. Potrebovala som pomenovať ten konkrétny syndrom. A je proste vysoký, chudý a má rád deti. A vlastne je založený na Marfanovom syndróme. Marfanov syndrom je syndrom, kedy je akoby postihnutý FBN1 gen, ktorý je akoby gen pre fibrilín, ktorý je práve úzko spojený s elastínom. Takže je to nejaká ako problém pri pojivových tkáních. A tu som našla jednu vetu, ktorá sa mi hrozne páčila, pretože presne zahrnula to slovo slender. A že proste tí affected individuals are usually tall and slender with elongated fingers, toes and other skeletal abnormalities. Takže majú proste dlhé prsty, veľké nohy, sú fakt hrozne vysokí. Ale prichádza to, bere si to tiež svoju daň a väčšinou majú problémy so srdcom, vysoký krvný tlak, problémy s očami a podobne. Potom tu mám tohto človeka, ktorý je veľmi podozrivým kandidátom na ten Marfanov syndrom. Je to Michael Phelps. Je to plavec. A tak trochu, akoby, keď má človek takú nohu, tak sa mu asi pláva lepšie ako človeku. By the way, banana for scale, aby ste si to vedeli predstaviť. Má fakt lode, proste. A ako, jasné, že sa mu ľahšie pláva. Actually existuje proste vedecký článok, ktorý sa zaoberá jeho telom. Actually proste je to fakt sa niekto zaoberal tým, že má dokonalé telo na plávanie, pretože má kratšie nohy než torso, má väčší akoby rozpätie rúk, než akoby je vysoký a má hrozne veľké nohy. A to je hrozne cool na plávanie. Proste on je geneticky vybavený na to, aby vedel proste dobre plávať. Aby bol proste extrémne dobrý plavec. Takže je to trošku nefér voči ľuďom, ktorí majú menšie nohy napríklad, alebo wingspan, alebo hocičo. Takže týpek proste si vybral dobre svoje povolanie na základe svojej telesnej akoby stránky. Takže je fakt podozrivý z toho Marfanovho syndromu a ja by som to úplne netvrdila, ale tak to vyzerá. Abe Lincoln je tiež podozrivý z toho, že mal Marfanov syndrom.
Tým, že vtedy ešte neboli nejaké diagnostické metódy, aby sa to vôbec určilo, tak akoby je to také diskutabilné tiež. Ale presne takto to vyzerá. Toto je taký typický marfanik, proste dlhé ruky, dlhé nohy. A tu to vidíte. Hlavná vec je, že majú akoby takú preliačenú tú hruď, dlhé teda prsty a majú fakt problémy s aortou. Majú takú akoby nafúknutú, takže väčšinou to musia fakt ako nejakým spôsobom riešiť s kardiologom a niekto proste upravovať. A fakt ako to nie je úplne príjemné pre nich. Vidíte tie prsty napríklad hrozne dlhé a tak. Takže zase je to trochu cool, ale berie si to tiež proste svoju daň. A ďalší človek, ktorý mal pravdepodobne Marfanov syndrom, bol Paganini. A Paganini je ešte zaujímavý jednou vecou. On trošku akoby, tým, že mal ten Marfanov syndrom pravdepodobne, tak preto vedel zahrať, proste držať 3 oktávy bez toho, aby pohol rukou na tých husliach, čo je extrémne cool. A zároveň mal priapizmus. Priapizmus by som preložila ako permanentnú erekciu. Je to v podstate dlhotrvajúca a spontánne nastupujúca erekcia, ktorá bohužiaľ je väčšinou výrazne bolestivá, takže úplne taký win-win to není. A bolo akoby, ona väčšinou súvisí, akoby je to v podstate, dá sa tomu ako povedať ako symptóm, pretože väčšinou nastupuje napríklad aj pri rakovine, pri leukémii, keď človek berie antidepresíva alebo nejaké proste drogy a podobne, takže akoby sa to môže vyskytnúť. Ale zároveň súvisí s tým aj práve mutácie. Bolo to práve testované brazilských občanov s hrkovitou anémiou a je to práve mutácia v týchto 2 génoch. Takže akoby aj to je možné. A je to vlastne odvodené od boha Priapa. To je ilustrácia, ktorá je na Wikipédii. A bol to hrozne, myslím, že to bol grécky boh. A bol hrozne zaujímavý tým, že proste okrem toho, že bol samozrejme bohom sexu a fertility a podobných vecí, tak bol bohom hospodárstva, zeleniny, ovocia a nejakých zvierat. To je taká, aha, dobre, takže týpek proste toho šéfoval hodne. A existuje aj ženský variant, je to proste ako klitoriálny priapizmus, ale predpokladám, že akoby není tak vážny, respektíve menej viditeľný. Idem dál. Potom je to, nahodila som tam super hot a není to, že by bol, dobre, samozrejme Jacob je super hot aj tak, ale vidíte, že proste Jacob je ochotný, to je tiež z Twilightu, by the way, keby náhodou niekto nevedel. Vidíte, že je proste bez trieška, to sú šortky, by the way, musíte si domyslieť šortky a že má holé nohy ešte k tomu a vzadu je sneh. What the fuck? Proste... Ja súvisím s tým tiež akoby táto vec. Ide o to, že ako ľudia máme prirodzene 3 typy akoby tukového tkaniva. Máme biele tukové tkanivo, béžové a hnedé. A práve hnedé tukové tkanivo má viacej mitochondrií, pretože mitochondrie sú hnedé, preto je to hnedé. A vlastne dokáže generovať teplo. Generuje teplo týmto spôsobom, že vy máte nejaký dýchací cyklus, pomocou toho dýchacieho cyklu získavame energiu pomocou tej ATP syntázy. Ale potom máme ešte tento uncoupling proste proteín a ten práve funguje na to, že tuto keď že zoberie ten protón a spraví z neho proste teplo a generuje teplo. A tým pádom, keď je to tam veľa a mám veľký počet mitochondrií, pretože sa nachádza v mitochondriách, tak práve generuje viacej a viacej tepla. Prirodzene viacej hnedého tukového tkaniva majú napríklad miminka, pretože normálne vy si generujete teplo tým, že sa začnete triasť. Je to inak hrozne nevýhodné. Neviem, prečo to telo tak vymyslelo, pretože akoby spotrebovávate energiu na pohyb, pri ktorom sa ako zahrejete, ale nedostatočne. Takže miminka majú práve viacej tohto uncoupling proteínu, viacej toho hnedého tukového tkaniva, ktoré samotné akoby generuje to teplo. Tým pádom sa akoby samozahrievajú bez toho, aby sa teraz museli triasť. No a sú ľudia, mutanti, ktorým zostalo toto tukové tkanivo, hnedé,
a v podstate si dokážu generovať to teplo celý čas. Aj v dospelosti. A ďalšia vec, ktorú som našla, keď som študovala ten orexín, je, že reguluje akoby to hnedé tukové tkanivo, čo je možno zaujímavé. Mám to tam s otáznikmi, že možno za to tiež môže ten orexín. A ďalšia vec je, že to hnedé tukové tkanivo je trošku akoby flexibilné v tom, že keď začnete sa viacej vystavovať zime, tak sa to telo prispôsobí a začne tvoriť viacej toho hnedého tukového tkaniva. Keď zase, oni to robili na myškách, tento experiment, že bola myška, ktorá bola v 20 stupňoch, v 40 a v minus 10, no, možno prekesla, ale proste mali rôzne teplotné podmienky a tie myšky, ktoré boli akoby vo väčšej zime, tak si vygenerovali viacej hnedého tukového tkaniva, kdežto tie, ktoré boli pri pokojovej teplote a proste alebo blízko teploty tela, tak mali viacej bieleho tukového tkaniva, lebo to proste nepotrebovali. Idem dál. Jo, áno. Medvíci. No, ty majú tiež, no. No. Jo. Toto potrebujem spustiť video, prosím. A toto je presne dôvod, prečo vznikla táto prednáška. Neviem, koľko z vás videli Party Hard, respektíve to bolo v 2. A no, to je film od Řezníka. A je to tam pretože som bola na prednáške z histológie a pán profesor nám začal spomínať jednu mutáciu, o ktorej sa teraz za chvíľku budeme baviť. A ja úplne ako, o môj Bože, ryby lidé existujú proste, to není blbosť. A je to presne klan, dúfam, že to mispronouncnem, je to Bažau klan. Žijú na juhovýchode Ázie, práve na tých akoby ostrovoch. Prezývajú ich ako morskí nomádi. A v podstate sú to ľudia, ktorí sa celý život živia tým, že skočia do vody, ulovia rybku a potom majú čo jesť. Títo ľudia sú tak dobre prispôsobení na freediving, že dokážu proste byť 10 minút pod vodou bez toho, aby sa nadýchli. To je ako extrém. Ja nedokážem zadržať dýchanie na minútu, takže pre mňa je to proste úplne ako wow. Táto akoby mutácia je spôsobená akoby evolučne, tým prirodzeným výberom a vyvinuli si práve títo ľudia tým, že sú fakt ako veľa vo vode, tak si vyvinuli akúsi toleranciu na hypoxiu. Hypoxia je stav, kedy telo nemá dostatok kyslíka. Bežne je to problém, ale u nich akoby už sú na to zvyknutí, I guess. A je to presne mutácia v géne PDE10A. PDE10A kóduje fosfodiesterázу a máte toto na tom obrázku, že proste normálne ľudia majú takú ako malú slezinu, pečeň, áno, játra, áno, mám to tam napísané. A potom tí ľudia majú zväčšenú tú pečeň a vlastne tým, že majú väčšiu pečeň, majú viacej červených krviniek, tým pádom sú viacej akoby prekrvení a majú viacej kyslíka, ktoré môžu ukladať. Ďalšia akoby teoretická vec, ktorá s tým súvisí, je práve mutácia génu pre ten bradykininový receptor a ten práve ovplyvňuje akýsi potápací reflex. Potápací reflex súvisí s tým, že keď ste pod vodou, tak si nejakým spôsobom uvedomujete, že nad vami je akýsi tlak vody a že ste sa nenadýchli už nejakú danú chvíľu a že by ste sa chceli nadýchnuť a tak proste vyplávate hore. A oni to majú trošku ako potlačené prirodzene. Tak to vyzerajú. Proste fakt ako... Oni to lovia niekedy rukami. Fakt, ja som videla videa, kde proste týpek skočil do vody a chytil rybu do ruky. Alebo majú také tie ako oštepy. Takže oni proste takto lovia ryby. A mne to príde hrozne cool. Potom máte napríklad s nejakou chobotnicou. A takto bývajú. To sú ich domčeky. A oni fakt ako strávia vo vode, ja neviem, 6 hodín denne. Fakt ako hrozne veľa, lebo sa tým proste živia a tak si proste plávajú a žijú v súznení s tou vodou.
a fakt jsou extrém genetickou výbavu na to, aby to prostě prežívali a tak. No, a já mám pocit, že jsme skončili. To je moje mačka, já jsem chcela skončit tu prezentaci nějak jako příjemně. Tak děkuji. Ano, má extrémně super schopnosti, je nehorázně cute. A takže děkuji, že jste mě počúvali. Ak máte nějaké dotazy, já se jich pokusím zodpovědět. A to je pro mě asi všetko. Můžete jít skôr na obed aspoň. Dobrý. Můžeš tam dát zpátky ty lidi, tady. Jenom, já nevím, jestli jsem tě neslyšel, ale ta slezina, protože splín... Jo, já těž nechápem, proč je... Těž jsem se sama zarazila. Není to ztraceno v překladu? Je to možné, ale depression dává větší smysl kvůli těm červeným krvinkám. Takže nevím, či to bylo jako chyba obrázku alebo chyba článku, ale... Mě jako dává mi větší smysl právě to, že mají větší tu pečeň. Ale ať No. Já se na to pozriem a zapamätám si a ten potápěcí reflex, to je asi... V cévách máš ty receptory na CO2, tak tam jo. že nějak mají utlumený, když je tam velký pacient CO2, tak tam má asi určitě. Jo, určitě.